mesiac dozadu CIA alebo niekto z Ameriky pustili materiály, hej, že sa už dlhodobo pripravuje vystúpenie Poľska, Maďarska, Rakúska aj Talianska. Veď Taliansko bolo niekedy ako sever súčasťou Rakúsko-Uhorska, aj Česka z EU. To je náhoda? To nemôže byť náhoda. To znamená, už teraz sa dáva jasne najavo, že tu bude skupina štátov, ktorá bude proti západnej Európe a bude v sfere vplyvu Ruska. A potom pas Bielorusko, Slovensko, Česko ako neutrálnych štátov. A ruský prezident Putin dáva vyjadrenie v tých intenciách, že Rusko chce bilaterálne vzťahy o spolupráci s týmito štátmi, o ktorých sa hovorí v tej správe, ktorá vyšla. To znamená, o čo sa hrá? Veď pán Putin a pán Trump sa dohodli na Aliaške. Áno. O sférach vplyvu evidentne. Samozrejme, že nedohodli detaily, že ty pôjdeš do Venezuely, to Rusko nikto nebude schvaľovať, alebo útok na Irán. Ale pokiaľ ide o geopolitický priestor, tak to sa jednoznačne dohodli.